What's up, pri dnešnom dieli máme Aterizispida alias Spiny Bush Viper, alebo do priameho prekladu Pichľačový kerový had. Čož ako prvý fakt si povieme teda, že má tento had šupiny ako hroty, teda majú výrazné špicaté šupiny, ktoré majú často až hrozivý vzhľad. Jedná sa o stromové hady, ktoré sa nedorastajú až do takých neskutočných dĺžok, väčšinou je to okolo dĺžky 73 cm. Teda konkrétne, keď sa vrátime k tomu, že sú stromovité, znamená, že väčšinu svojho života prežijú na stromoch, kde lovia vlastne vtáky a iné malé zvieratá, hlodavce a podobne. Ako ďalšie si povieme teda, že sú jedinečné svojimi jasnými farbami, ktoré sú od žltej cez zelenú, oranžovú až po fialovú či hnedú. Čo je zaujímavé, tak za svoj život veľmi často aj zmenia svoju farbu šupín. Jedná sa o jedovaté hady, ktoré majú aj zvyčajne smrteľné či vážne symptómy aj na človeka. A vlastne nakoľko sú dobre kamuflážované v tých korunách stromov, sú vo svojom prirodzenom prostredí, teda v pralesoch a dažďových pralesoch, veľmi nebezpečné a nenápadné tvory, ktoré ho lovia hlavne v noci, a teda pôvod je z Afriky, konkrétne strednej a západnej Afriky, kde sa tieto dažďové pralesy nachádzajú. Jedná sa o samotárov, ktoré málokedy sa stretávajú hlavne počas parenia a taktiež, ako je už pri hadoch zvykom, sa aj radi navzájom pojedajú. Čo sa týka teda ich dĺžky života, tak tam môže byť rôzna, nakoľko závisí to od ich životného prostredia a od výskytu predátorov. Pokiaľ nemajú v prítomnosti tak veľa predátorov ako napríklad zajati, tak sa dožívajú aj oveľa dlhšieho veku, okolo 12 a viac rokov. Ako posledný fakt, samozrejme o týchto hadoch musíme spomenúť to, že ako ostatné hady milujú snake jazz. Odo mňa to na dnes bude všetko a ja vám ešte poprajem pekný deň a pekný zvyšok pracovného týždňa.